Železiarne Podbrezová začali svoju históriu písať v roku 1840. Odtedy majú v regióne dominantné postavenie a sú zárukou sociálnych istôt pre dnes už 6. generáciu tohto drsného kraja. Už v čase výroby koľajníc sa železiarne dokázali presadiť na európskom trhu. Dnes toto postavenie ešte posilnili. Spoločnosť sa vyprofilovala na minihutu a v súčasnosti patrí medzi najvýznamnejších európskych výrobcov bezšvíkových rúr. A na to, aby mohla fabrika fungovať, potrebuje mať odborne pripravených zamestnancov. Jedným z kľúčových predpokladov jej ďalšieho rozvoja je teda starostlivosť o vzdelávanie mladej generácie, aby sa z nich stali odborníci v jednotlivých profesiách, ktoré spoločnosť na svoje fungovanie potrebuje. V tomto regióne fungoval systém odbornej prípravy dlhé desaťročia. Po transformácii na trhovú ekonomiku však nastala zmena. Školy nedokázali pružne reagovať na potreby trhu práce. V Podbrezovej sa to odrazilo v nedostatočnom príleve požadovaného množstva vyučených odborníkov pre konkrétne profesie. Hneď ako to legislatíva umožňovala, sa Železiarne Podbrezová rozhodli túto situáciu riešiť. Zriadili súkromné stredné odborné učilište hutnícke Železiarní Podbrezová. Naša škola vznikla na 70-ročnej histórii organizovanej výučby učňovského dorastu v Železiarniach Podbrezová. Vznikli sme ako súkromná škola v školskom roku 2003-2004. Sme stredná odborná škola, ktorá pripravuje vysoko kvalifikovaných odborníkov pre potreby hutníckej praxe. Škola má v súčasnosti 236 žiakov a ako jediná na okolí poskytuje svojim študentom školské uniformy. Tieto rovnošaty pozostávajú vlastne z obleku, ku tomu sú ešte jedny náhradné nohavice, sveter a kravata a rodičia musia dodať ku rovnošate košelu, svetlu a poltopánky. Žiaci študujú v rôznych študijných a učebných odboroch. Čo sa týka študijných odborov, tak máme hutníkov, operátorov, mechanikov strojov a zariadení, mechanikov, elektrotechnikov. Sú to štvoročné študijné odbory. 5-ročný študijný odbor máme mechanik, mechatronik a v 3-ročnom učebnom odbore nám študujú obrábači kovov. Rozdelenie študijných odborov presne kopíruje požiadavku Železiarní Podbrezová na odbornosť svojich budúcich zamestnancov. Sú to profesie, ktoré potrebujú Železiarne Podbrezová pre zabezpečenie svojho výrobného procesu alebo tiež procesu údržby na jednotlivých prevádzkach. Pre túto školu som sa rozhodol, lebo som vlastne spoznal nový odbor, mechanik, mechatronik. Bolo to niečo nové na strednom Slovensku. Je to 5-ročný odbor, kde vlastne človek sa naučí aj elektriky a vlastne aj strojárstva. Prekvapilo ma vybavenie tej školy. Je to vlastne pre mňa špičková škola. Máme tam vlastne po čom si človek zaumieni. Od počítačov, od dobrých pedagógov, po prax, dobrých inštruktorov. Prax je niečo, na čom si zriaďovateľ dal zvlášť záležať. Po štúdiu na tejto škole sa nemôže stať, že by jej absolvent nevedel, čo ho pri práci vo fabrike reálne čaká. Prvý, druhý ročník absolvujú odborný výcvik v priestoroch našich dielní, potom tretí, štvrtý, aj 5. ročník absolvujú na prevádzkových pracoviskách Železiarní Podbrezová, kde vlastne získajú už tie konkrétne pracovné návyky, poznávajú ľudí, poznávajú prevádzky, poznávajú priestory, ľahšie sa orientujú a po ukončení štúdia vlastne sú hotoví zamestnanci, ktorí hneď môžu plniť úlohy, ktoré dostávajú od svojich majstrov. Hodnotím to veľmi pozitívne. Lebo vlastne človek tu nás sa zabieha už vlastne do tej práce a človek vlastne naberá v škole teóriu a vlastne do života hneď je to na prax. Filozofiou nášho zriaďovateľa a našej školy je pripravovať absolventov, odborníkov nie pre úrady práce, ale pre potreby podniku. Žiaci v prvom ročníku sa oboznámujú s históriou firmy a s organizáciou práce. Od druhého ročníka žiaci profesie hutník operátor odchádzajú pracovať na jednotlivé strediská v Železiarni Podbrezová. V 3. a 4. ročníku sú schopní chlapci pracovať samostatne na jednotlivých strojoch a zariadeniach. Je to výborná škola, zabezpečí prostriedky, ktoré potrebujú žiaci,
čo sa týka aj praxe. Dobre je to v tom, že ideme rovno do závodu, do výroby, naučíme sa prakticky, ako to chodí a budeme pripravení, keď pôjdeme do roboty. Odbornosť je nevyhnutnosťou. Žiaci sa učia ovládať modernú a drahú technológiu. Práca vo fabrike už nie je len o fyzickej námahe ako kedysi. Musíte jej rozumieť a vedieť, ako ktorý stroj obsluhovať. Tak vo fabrike pracujem asi tak 10 rokov. Na tejto pozícii nejaké 4 roky. Prešiel som od staviča cez staviča operátora, teraz som na tejto, to sa volá LF-ka. Tu som nejaké 3 roky. Robota ako taká je dosť náročná, hlavne na psychiku. Tak fyzicky už sa tu nepracuje ako takedy. Na túto prácu určite potrebujú, aby mali základy zo školy. To je moja prvá práca a ostal som tu. V železiarniach pracoval aj starka, otec, mama. Je to viac menej také rodinný podnik aj u nás. V škole žiakov naučia, čo budú robiť a vo fabrike im priamo ukážu ako. Žiak má vždy k dispozícii svojho inštruktora, ktorý ho vedie. Hlavnou myšlienkou tohto individuálneho prístupu je, aby sa odozdovali skúsenosti a informácie z generácie na generácie, z otca na syna. V železiarniach Podbrezová sa to aj reálne deje. Denne sa pri práci alebo pri zaučaní do nej stretávajú otcovia so svojimi synmi. Tak ako v prípade Mareka a jeho otca. Ja tu pracujem už asi 25 rokov. A teraz je tu vlastne i môj syn, ktorým som inštruktor. Je to veľká výhoda, že už senka prídu a fakticky sú tu chlapci už ako v žití v tom. Už vedia, čo majú robiť, už majú tie jednotlivé pracoviská obídené, vedia, čo sa jedná a je to prínos. Prečo som sa rozhodol pre školu? No hlavne preto, že je to taká budúcnosť. Zaujala ma, že strojačina tým, že tu otec robí, tak som bol zvedavý, čo tu robí vlastne, tak ma to už tak zaujímalo od mala. Prax priamo vo fabrike ešte počas školy si Marek veľmi cení. Je to viac než dobré, lebo už vieme, že niečo konkrétne o tej robote, že o čo sa jedná, už vieme obsluhovať tie stroje. Vieme sa pohybovať na pracovisku, už vieme, že napríklad čo majstri, predáci chcú od nás. Som rád, že má takúto prácu, hlavne tu na Horehroní, kde je nedostatok práce a má tu nejakú istotu. Istota práce po ukončení štúdia, to je tá najväčšia výhoda, ktorú táto škola vie svojim absolventom dať. Áno, je to tak. Naši absolventi majú všetci garantovanú prácu. Nie všetci nastupujú, niektorí sa vyberú ďalej na štúdium na vysokých školách a niektorí idú na nadstavbové štúdium, hlavne tí, čo ukončili 3-ročný učebný obor obrábač kovov. Ale máme absolventov, ktorí nastupujú na prevádzky hneď po ukončení štúdia. Napríklad tohto školského roku sa nám stala taká rarita, ktorú sme dosiaľ ešte nemali, že celá trieda 4B nastúpila hneď 1. júna po slávnostnom ukončení štúdia na pracoviskách. Keď sa v dnešných časoch povie garancia zamestnania, znie to až neuveriteľne. Je to niečo, čo má veľkú cenu a uvedomujú si to aj samotní žiaci. Podpisujeme zmluvy hneď na začiatku vlastne školy, že máme istú prácu. Bolo tu na železiarniach Podbrezová. A nemusím sa báť, že zostanem bez roboty. To je niečo, čo vám nikto iný v okolí, na okolitých školách nedá. My to garantovať vieme. Škola žiakom poskytuje moderné odborné učebne, laboratória, špičkové IT vybavenie, školskú uniformu, ochranné pracovné pomôcky a hoci navštevujú súkromnú školu, školné neplatia. Naopak, škola formou motivačného štipendia platí im. Získavajú tzv. Motivačné štipendium, ktoré získavajú za výsledky, ktoré dosahujú v škole plus za správanie. Máme na to vytvorený svoj systém, kde každý žiak je hodnotený. Môžem uviesť napríklad tak, že hutníci, operátori sú u nás preferovaná profesia. Tí získavajú 16 € motivačné štipendium v prvom ročníku, ak dosiahnu priemerný prospech 2. A ak taký istý prospech dosiahnu v 4. ročníku, získavajú 36 € mesačne. Okrem toho štvrtáci získavajú euro 82 centov za hodinu odbornej praxe v železiarniach Podbrezová a žiaci, ktorí sú v 3-ročných učebných odboroch, získavajú euro 40 centov. Niektorí v niektoré mesiace, keď
si plnili povinnosti a vzorne pracovali, po prípade sa zapojili do nejakých aktivít naviac, tak mohli získať aj viac ako 170 eur mesačne. Čo je, myslím si, celkom slušné vreckové pre mladého človeka. Je to určite výhoda. Nepoznám inú školu žiadnu, kde by dávali plat za známky. To stipendium prakticky funguje podľa známok a je to niečo aj za prax. Škola podporuje aj športové talenty. Okrem bežných zriadili aj futbalovú triedu. Chlapci v nej majú k dispozícii trénerov a všetky podmienky na to, aby mohli rozvíjať svoj talent. Podmienky, ktoré sú u nás vytvorené, sú nadštandardné. Žiaci v rámci športovej prípravy trénujú na ihrisku vo vonkajších priestoroch, ktoré má umelú trávu. Vo vnútorných priestoroch využívajú telocvičňu, trenažéry, posilňovňu, spinning, využívajú golfové trenažéry. V podstate každá vyučovacia hodina alebo každá športová príprava je rozdelená tak, aby v maximálnej možnej miere žiaci zlepšovali svoju fyzickú kondíciu, aby dosahovali veľmi dobré výsledky. Práve v tejto škole vyrástli a dostali dobrý základ, na ktorom môžu ďalej stavať aj dvaja známi hráči. Určite fanúšikovia futbalu poznajú nášho odchovanca Brezňaníka, ktorý momentálne hrá futbal v Čechách, a reprezentanta našej republiky vo futbale Juraja Kucku, ktorý hrá v Taliansku. Okrem futbalu sa na tejto škole venujú aj iným športom. Aj to ich odlišuje od ostatných škôl v okolí. Rozdiel oproti iným školám je v tom, že aj športovci si tu nájdu vlastne svoje. Je tu golf, je tu biatlon, je tu futbal. Máme Centrum olympijskej prípravy biatlonistov, kde sú zaradení chlapci, ktorí dosahujú veľmi dobré výsledky, a preto sú ako také olympijské nádeje zaradení v našej škole. 24 hodín im vlastne poskytujeme ubytovanie na internáte, stravovanie, plus tréner s nimi chodí na rôzne sústredenia, či letné, či zimné súťaže. Železiarne Podbrezová potrebujú okrem odborne pripravených robotníkov aj budúcich riadiacich vysokoškolsky vzdelaných pracovníkov. Práve preto v roku 2006 otvorili aj súkromné gymnázium. Gymnazisti tiež nosia školskú uniformu. Líši sa farbou. Chlapci z gymnázia a dievčatá majú antracitové obleky a zo strednej odbornej školy majú tmavo-modré a takisto sú rozdielne kravaty. Musia sa ráno buď prezliec priamo v škole, majú vytvorené priestory, každý žiak má skrinku na uloženie rovnošaty, alebo môžu prísť z domu. Študenti ju nosia radi. Ja som z rovnošatou spokojný. Je to dobré. Železiarne Podbrezová absolventom gymnázia ponúkajú štipendium a po skončení vysokej školy aj prácu. Železiarne Podbrezová majú vytvorený taký štipendijný program, do ktorého sa môžu aj naši absolventi zapojiť. Ak študujú odbory, ktoré sú potrebné pre Železiarne Podbrezová, tak môžu získať podnikové štipendium a vlastne po ukončení vysokej školy môžu získať prednostne aj pracovné miesto. Gymnázium ponúka nadštandardné podmienky pre žiakov, ktorých baví informatika. Na začiatku sme ho rozdelili na gymnázium šport a gymnázium informatika, kde sa vlastne venujeme vo vyššom počte hodín výuke informatiky, aplikovanej informatiky. Máme veľmi dobrú spoluprácu s dcerskou spoločnosťou Železiarne Podbrezová, ŽP Informatika, odkiaľ nám chodia aj lektori vyučovať týchto našich gymnazistov. Pre túto školu som sa rozhodla, pretože ma baví informatika a keďže tu máme oveľa viac ako na iných školách, tak som sa prihlásila sem. Baví ma sedieť za počítačom a vytvárať nové programy a podobne. Ak rád študuješ informatiku alebo rád športuješ, určite príď na túto školu, pretože je to skvelé vybavenie a skvelí učitelia. Študenti, ktorí sa rozhodnú informatike venovať, dostávajú hneď v prvom ročníku nový notebook. Ďakujeme súkromnému gymnáziu Železiarne Podbrezová, že nám umožnili takéto pomôcky, notebooky, ktoré nám budú určite celé 4 roky slúžiť a naozaj im ďakujeme.
Žiaci súkromného gymnázia, ktorí majú školský vzdelávací program zameraný na informatiku, dostávajú notebooky každý rok v prvom ročníku, aby ich vlastne 4 roky mohli využívať pri práci na vlastne všetkých predmetoch. Škola je vybavená Wi-Fi sieťou, to znamená, že môžu sa hoci kde pripojiť a môžu pracovať. Okrem informatiky majú aj gymnazisti triedy zamerané na šport, konkrétne na golf. Golf je nový šport, olympijský, ako už určite mnohí vedia. Začali sme sa mu hneď venovať, ako vzniklo súkromné gymnázium. Sú to deti, ktoré už niečo v tom golfe skúsili, nie sú to úplní začiatočníci, ktorí sa mu venujú. Chcela som ísť určite študovať gymnázium, ale myslela som si, že by to bolo ako dosť nudné študovať iba gymnázium. A takto môžem v podstate po škole robiť niečo, čo ma baví. Golf. Škola ma toho dosť naučila. Ohľadom golfu máme super trénera, profi trénera, ktorí vlastne trénujú s nami na ihrisku Grey Beer Tále. Je to krásny šport. To je super škola, oplatí sa. Študenti týchto dvoch škôl majú množstvo výhod, ktoré inde nenájdu. V neposlednom rade je to aj autoškola, ktorú tu môžu absolvovať. Pri súkromnom gymnáziu máme zriadenú autoškolu, kde naši žiaci plus záujemcovia z radov verejnosti môžu absolvovať vodický preukaz s tým, že pre žiakov našej školy máme zase pripravené také benefity, že pri dobrom prospechu dostávajú zľavu na vodický preukaz. Výhody, ktoré poskytuje naša škola, či je to motivačné štipendium, či je to štatút bezpečnosti, či sú to rovnošaty, pracovné odevy, rôzne možnosti zapájania do krúžkovej činnosti, doučovania, ak to potrebujete, do činnosti v športových kluboch, pri hre futbalu, golfu, pri doučovaní cudzích jazykov, ktoré máme 4, či je to anglický jazyk, nemecký jazyk, ruský jazyk, francúzsky jazyk. To sú všetko predpoklady vášho úspešného uplatnenia sa v budúcom živote. Preto si myslím, že naše školy toto všetko poskytujú a sú zárukou vášho úspechu do budúcnosti. Všetci, ktorí vzhliadli film, ktorý sme pripravili ako prezentáciu dvoch súkromných škôl, strednej odbornej školy a súkromného gymnázia, sa mohli presvedčiť o tom, že aj v dnešnej situácii je možné vzdelanie povýšiť na niečo, čo musí zaujímať každého rodiča, každého mladého človeka, pretože každý dnes musí pochopiť, že ten, kto má vzdelanie, má šancu sa zamestnať. Žiaľ, za posledných 20 rokov sme zo vzdelania urobili veľmi zlý trhací kalendár a je množstvo škôl na Slovensku, kde absolventi po skončení školy končia na úradoch práce. Vzhľadom na to, že Železiarne Podbrezová majú 170-ročnú históriu, viac ako 170 rokov, my sme nemohli otázku vzdelania obísť a z tohto dôvodu na predstavenstve sme rozhodli, že zriadíme si najprv strednú odbornú školu. Je treba povedať, že túto školu sme my mali, pretože tu je viac ako 70 rokov nepretržitej výuky školstva odborného. Štát nám ju zobral a láskavo nám dovolil túto školu si odkúpiť. Železiarne Podbrezová sú dnes špičkovou svetovou firmou vo svojom obore. Udržať si túto úroveň znamená mať vysoko kvalitný pracovný kolektív. Nestačí mať kvalitnú technológiu, nestačí mať dobrý výrobok. Ten výrobok je treba každým rokom zlepšovať a iba tí úspešní majú šancu sa presadiť na európskych a svetových trhoch. Táto škola nám zabezpečuje absolútnu prípravu mladej generácie
na robotnícke profesie. My sme si plne vedomi toho, že bez kvalitného pracovného kolektívu Podbrezová by si túto úroveň neudržala a my chceme aj do budúcna byť špičkovou svetovou firmou. Zriadením súkromného gymnázia na podobných princípoch sme vytvorili podmienky pre mladých ľudí, hlavne na Hore Hroni, ale tieto školy sú otvorené aj pre študentov z celého Slovenska. Vytvárajú podmienky na to, aby mladí ľudia mohli získať kvalitné vzdelanie, kvalitnú prípravu, na ktorej môžu stávať pri zaradení sa do pracovných kolektívov alebo pri ďalších štúdiách na vysokých školách. Pre študentov to znamená šanca chodiť na školu, kde sú 100% kvalitní učitelia, kde sú 100% podmienky pre študentov, kde si učitelia vážia študentov a kde majú garanciu svojho ďalšieho odborného rastu. Každý, kto nastupuje na strednú odbornú školu v Lopeji, dňom nástupu má garantované zamestnanie v železiarnej Podbrezovej. Pre tých študentov a pre ich rodičov, pre všetkých je to tá najväčšia garancia, ktorú môžu dostať a železiarne Podbrezová ju dávajú. Z tohto dôvodu my venujeme aj primeranú pozornosť slávnostným vyradeniam, kde pozývame najvyšších predstaviteľov štátu, pretože máme šancu odprezentovať kvalitnú školu, kvalitných študentov s kvalitnými učiteľmi a s veľmi kvalitným výstupom. Každý, kto chce mať nejaké istoty v živote, mal by stávať na kvalitnom vzdelaní a na perspektívach, ktoré mu zabezpečia žiť plnohodnotný život. Táto škola spolu so železiarňami Podbrezová toto zabezpečuje.